Čaute ľudia, ja som Miňo a ja vás vítam pri druhej... Už to druhom začína? dieli, no už to začína fakt. Pri druhom dieli jak sa to volá, Waking Up, tu máš dva meče, krompač a to darček pre teba z lásky, podobne. Čo? Však tie veci. Dobre, ďakujem, si zlatý. A je tu... No, ty si ho zabil, alebo to ja som ho zabil? Asi ty, a inak, či je tu so mnou Eňo? A inak som tu s Miňou ja. Tak čaute. No dobre, takže pokračujeme. Videli, čo si to tu nechal, tú knihu? Lebo tam je veľká kravina a bolo by na to náhodou, takže asi tak. Chceš to nám prečítať? Aha, už ma vidíš. Lebo tomu rozumiem. Asi tak. Preto som sa asi na to vysral, ne? No dobre, takže mohli by sme pokračovať. Kade, čo teraz? Ja už pokračujem, akože tu sa tu prechádzam, rozprávam sa tu so zombikmi a s creeperami. Dám pusinku na čelo. No a zabij ho, dobre, super. To je môj milovaný creeper. Zabij ho, ďakujem. Vidíš, on má rád. Dobre, čo chill. Nemáme ani bloky, ani nič. Ale ja mám bloky, ja som awesome. Ježiš, nie, pavúk, utekaj. Kde? Ja radšej ho nevidím. No dobre, nejde No, po nás. takže ideme sem, dúfam, že sa to zase nezaloguje jak minule. Ahoj Enderman. Aha, ďalší strom. Vyskúšam to ja, tu máš veci, poď sem. Počkaj. No, haž tie veci a ja tedy zabijem toho creepera. Máš ich? Dobre, iba je to zatakovať. Ak uvidím padať nejaké TNTčka. A stále nič, takže asi ma zombici zabijú. Aha. Aha. Ja Dobre. žijem Aha, tak už nie. Tam dole sú spawnery. No tak po tých TNTčkách asi ne. Stále to tu padá a vybuchuje. Je to krásne, no čo ti poviem. Ale epicky to laguje. Aha, dobre to zalagulo, keď to začne vybuchovať. Ako vieš, FPS-ka má stále rovnaké, ale Aj ja, ale laguje to aj tak. je to úplne spomalené, vieš. Ja si tu dávam pusinky so skeletonom. Už to nevybuchuje? Podľa mňa ešte áno. Trafil som dvakrát šípom toho skeletona, teraz sa točím okolo neho a bachám ho mečom, nevadí. Aha, ešte to tu vybuchuje. No však asi, že? Pekná show, už to prestalo. Asi tak. No. Ale Enderman, ja som sa na teba nepozrel, Nováčik. Neprestalo. Aha, takže bekuj. Asi tak. Ale to nechápem. Aha, ono to stále padá. Tak musíme to nechať dole vybuchovať. Je to pekná show, no. No, Cítim sa, aké je Silvester. tomu ver. Oh. Au. Au. Ty čo tam stojíš? Ja neviem, pozerám sa na to desi. Za tebou? A tak ja nemám veci, takže keď ma to zabije. Kúkaj, ono to furt padá, hej, hen to trvalo kratšie. Toto je veľký ohňostroj. Yeah. Au. Ale ono to vybuchne pri mne, ale HPčka mi to nezobere. No, mne to zobere. Aha, mne nejdu ani bloky brať. Jaj. Dobre, už idú. Dobre, tak už sa to asi odlaglo. No, asi, hej. Idem zabiť skeletona, že či je to pravda. Už sa aj ten skeleton hýbe. No dobre, už sa to odlaglo, už to nevybuchuje. Au. Help me, mladík, help me. Ty do koho ideš, ty zasran? Au. Do teba. Ty si mi bil mojho Mareka. Ty špina. Daj mu, Henko, daj mu. Dobre, stačí. Ešte tu zomrem za teba. Hej, kamo, padni. Ty si? Aj hej, mám pol srdiečka. Poď si radšej pre toto, pre veci. Kokot je. Pardon, kokot.
sa ľahko toho Endermana, mám Bertu na... tu máš, ja sa zabijem, lebo mám pol srdiečka. Jaj. Epická smrť, heňa. Skúsa, teraz už by išlo to podľa mňa. Čo by išlo? Toto. Si tu? Som tu. No. Dobre, takže portovanie funguje, to som rád. Teraz ja si tu odložím svoje epické veci. Ideš tam? Nie, čo si trotl. A na čo to odkladaš? Na čo asi? Aj ty ideš? Aha, však už ani šprintovať nemôžem. Geronimo! Takže, lol, kde som, aha. Lomno tp, minio sk, teraz ld, takto? Dobre, ja viem písať, Big More. No, to je zázrak. A inak, druhú časť natáčame, ešte sme nič pomaly nespravili, len sme prišli o všetky veci zase. Aha, to je tiež pravda. Nemáš ani torče, čo ni? Ani ty, že? Nie, mohli by sme pokračovať ďalej, lebo ide po mne Spider a to sa mi moc neľúbi. Ešte aj zombie. Ten zasraný zombík ma úplne, že zhodil. Že mŕtvy. Ty čo robíš? Ja sa tu len tak hrám s mojimi kamarátmi, vieš ako. Tak to treba. Magiu skeletom. No však on ma skoro zhodil. Poď sem hore, miláčik, láska. Ja jediná krásna, nádherná, úplne. Ja neviem. Pred chvíľkou si ma podvádzal so skeletonom. A či len si tú lásku vyznávaš? Áno? Áno. Five police. Tak som si trošku s tým skeletonom užil. Len ja, on a môj meč. Ďalší strom, heňo? Idem. Tam je spawner. Alebo, že by sa nemohol približovať k tomu stromu, alebo ja neviem. Ani mňa nič nenapadá. Je to čudné, ale sú tam spawnery, takže idem tam. Koľko máš krompačov? 1. A mám úžasnú vec svietiacu, ktorá sa volá, že vraj glowstone, ale moc tomu neverím. Ani ty? Aha. A asi budem mŕtvy. Nehajte mi moju lásku. Zachraň mňa. OK. No problémo. Jo. Čo spravím? Serem na to, idem tam. Znič sa. Za to nič nepada. Moment. Tu na to asi buchať nebude. No, ale asi ja budem dead, takže. Hej. Tak to je blblo. Zničil som tam jeden spawner. Ja už ničím tretí za chvíľu, ale ide po mne Mr. Creeper a Mr. Pavúk a Mr. Zombík a veľa zombík. No tak beriem ti asi veci a pakujem sa dopreč. Dopreč? Radšej. A ak sa čudujete, prečo som si menil game mod, tam ti háčam veci. Si zlatý. Ale mod ich nemám, takže asi nejaké. Kde si? Tu som. Prečo? Neviem. Páčilo sa mi toto miesto. Tu máš ďalšie veci. Akože. To si mohol už nehať. Fuck. Fuck. Strašne veľa často, áno, to som chcel povedať. Veľmi často hovorím fuck. Risknem to, behnem tam po ten strom, zabav ich. OK. Fuck, ja nemôžem šprintovať. Zdrhaj, miláčik. Prečo? Lebo ide celkom vlna, zombíko za tebou. Za te, fuck you, creeper. Chod stade preč radšej. Ale on nebuchne. Kokos.
Oh fuck. Dobre, Aha. zabaví. Teraz ty. 7 pre moje úžasné skilláske, nádherné, krásne, epické, so sexy veci. Bože, hej, tu sa premnožili tie hovna malé. Ja viem. Sú malé chodiace hovna, ty kokos. A inak začína ma to dosť srať, že sme furt mŕtvi. Čakaj, ja ťa portnem. Tam sú asi tvoje veci, lebo vidím tú vlnu XPčok. Jej. Ja nemám meč, do prdele. Ja mám, ale už taký využívaný. Používaný. Využívaný. Lol. Takže teraz už len zistiť, že ktorý z tých spawnerov je... Oh, fuck luck. Inak ja som tam zničil spawnery a ono to furt tu ukazuje, že sú tam. Aha, ja viem, ale oni... vlastne oni sú zničené, ale iba ten plamienok tam vidíš. Že? Mohol by si tu zažať. A ako? Neviem, ale je tu česta. No ja viem, a dúfam, že to teraz všetko nevyletí do vzduchu, keďže som pri tom strome a berem si veci. Mám Iron Mage, luk, 64 šipov, 64 koží. Prečo nie 69? A 64 If you know what I mean. torčí. Len? Takže zdrhaj stade. OK. Lebo zase... Zase ty malé hovna. Zdrhaj. Kámo, zachraň ma. Ty kokos, len on je také hejno hoven. Poďme preč. Jaj, bude. Poď sem, až ďalej radšej. Nech zalezu. Tu máš veci, zober si toto. Ty si štedrý. Ďaká. To je všetko. Ďaká. Moment. Čo? Teraz Dáš napadla, ďakujem, taká vecička. No. No, vidíš, že to ide. No. Aj tak z kože nám nič nepomôže pomaly, ale však aj to sa zíde. Nevadí. Na. To si už ja oblečem. Jeden luk by si mohol nehať aj ty, ne? Toto, ja som sa ho normálne želakol. No. Tu máš luk, tu máš polku šipov. Niečo. Ďakujem ma. No zo. A ideme teraz tam. Kde ste ísť? Však tam je vchod ďalej. Jaj. Si nevedela? Kurňa. Ty kokos. Zdrhaj stade. No a vletím medzi nich, prečo nie? Aj keď teraz mám armor. Mrkvička. Skeleton. Fuck you. A to si ty, skoro som ťa zbachol. Hej, ono sa to furt ondí. Rodí? Tie malé kraviny. Ja viem. Zistil som. Ježiš, tam je ďalší spawner. Bum. Ty kokos, toto by mali dať preč z Minecraftu. Čo? Že toto by mohli dať aj preč z Minecraftu. Help me. Rád bych, ale čo ti pomôžem? Ja mám 2-3 srdiečka, ja neviem koľko. Som štvrťkou oka tam kúkol. Prečo to nemá oenchantovaný meč? Čo? Ty kokos, je píp na nich. Musíme to voľako prebehnúť potom len. Jaj, bože. Fuck. Bože, ono sa to tu furt... Len asi kvôli tomu, že volakto, neviem či ja alebo ty, že sme zničili nejaký blok náhodou a už sa to tu rodí, jak je pípnuté. A ja si na tom aj zničím meč normálne. Bože,
Sme tu dvaja, nestačíme na tieto červy, ovna, sračky. Mám jedno srdiečko. Jaj. Máš čo žrať? Mám len to hnilé, ale to ti nedoplňa. Čo nedoplňa? Ono ti, keď zješ to hnilé mäso, tak ti nedoplňa srdiečko. Doplňa, ale musíš mať čak plné, ale iba ti to pôjde pomalšie dole. Ty kokso, Rýchlejšie dole. A predtým mi to nedoplňalo, keď som sa toho najedol. Tak to neviem. Kto tam je, ja ho zastrelím. Dvoja klipry. Aha, dobre, moja muška. Ja som jedného trafil. Neverím. Zas som ho trafil. Ešte jedna rana. Jedet. Normálne, že ja idem strieľať. Pozor na vec. Musíme to rýchlo prebehnúť. Ty kokso. A osvetliť, že by. A tam vzadu, ale bacha tam, jak je ten vchod ďalej. Prosím ťa, hlavne neznič ani jeden posraný blok. Dobre. Tu je asi spadne na tie malé hovna. Tady to musíme ísť ďalej, lenže... Ale čo? Už to brucho neboli? Moment, stopím sa. Takže Soráč, ale budeme musieť končiť, čož sa bohužiaľ stáva. A teda ja budem musieť končiť. Ale je to na serveri, takže ja neviem, čo už. Ja by som to aj tak sám nenatáčal, tak začali sme spolu. No však potom, ja to dám renderovať a tak musím sa ešte učiť a tak ďalej a tak ďalej. Takže ja sa vám videu budem si like, koment, poprípade odber, ja sa učím a čaute. Tak a ja sa učím, čaute. I seek you.